nie będziecie chybać na klasę, bardzo życzę. Zjavne im nechýbame, takže nemyslím si, že budeme chýbať. To sa zistí za chvíľu. Vážené dámy, vážení páni, už to začína byť tradične zvykom, že každý útorok tu nejakým spôsobom musíme rozvíriť politické vody v slovenskom parlamente. Skrátka, pán Taraba pánom Dankom naplňajú to, čo slúbili, že nás totálne zlikvidujú, vymažú zo zemského povrcha národnú koalíciu, pretože jednoducho včera nám bolo oznámené, že bez udania akéhokoľvek dôvodu bol odvolaný generálny riaditeľ štátnej ochrany prírody. Aby som vám trošku priblížil, prečo tento človek bol odvolaný, pretože iné dôvody ako na jeho odvolanie nevidíme z hľadiska toho, že dlhodobo niekoľkokrát žiadal ministerstvo o prepracovanie usmernenia s ohľadom realizácie riešenia synantropných medveďov po vyhlásení mimoriadnych situácií na základe zákona o civilnej ochrane, ktorý je totálne spackaný a neumožňuje strieľať medvede en bloc, ako to bolo deklarované pri jeho dávaní do parlamentu a veľkej ten pompeznej sláve spolupráci s KDH, kde bolo povedané jednoznačne za určí perimeter okolo dediny, kde sa jednoducho všetko, čo je z medvedej populácie, eliminuje vzhľadom na to, že sú to nebezpečné synantropné kusy. Nie je tomu tak, aby ste vedeli. To všetko bolo len zbytočné klamstvo, pretože každý ten medveď si vyžaduje stotožňovací protokol a všetko ostatné v rámci smerníc Európskej únie. Čiže dlhodobo na toto upozorňuje pán generálny riaditeľ štátnej ochrany prírody ministerstvo, že to usmernenie, ktoré vydali, je spackané a že podľa toho usmernenia nie je absolútne možné riešiť výrazný zásah do medvedej populácie, keď si uvedomíme, že tu máme 700 kusový prírastok minimálne a to vychádzame teraz z výskumov Karlovej univerzity ročne, podotýkam, ročne, na rok, aby ste vedeli, sa nám znova medvedia populácia rozmnožuje množí o 700 a viac kusov a viete veľmi dobre, že za panovania pána Tarabu na ministerstve životného prostredia tu máme tohto roku dva smrteľné, preukázateľne smrteľné útoky na človeka plus 19 rôznych útokov priamo fyzických na ľudí a nehovorím o miliónoch škodách na poľnohospodárskych plodinách. Keď si vezmeme celú túto záležitosť, dlhodobo generálny riaditeľ štátnej ochrany prírody žiadal aj to uvoľnenie finančných prostriedkov z ministerstva životného prostredia, kde mu bolo prisľúbené pôvodne 1 200 000 na to, aby sa zazmluvnili, a teraz podotýkam, stovky poľovníkov v dotknutých regiónoch, aby boli súčasťou zásahového tímu. To znamená, aby boli dobrovoľní členovia zásahových tímu, lebo jedine títo ľudia majú dnes status v rámci našej platnej legislatívy a v rámci legislatívy Bruselu eliminovať tieto jedince. Čiže si dáme do pomeru 29 členov zásahového tímu a stovky vyškolených, vyzbrojených, maximálne ľudí kompetentných na lov problematických medveďov, včetne poľovne upotrebiteľných psov, mieste znalej znalosti revíru, územia, kde tie medvede robia problémy. Čiže k tomuto nedošlo, došlo akurát k tomu, že včera vyšiel článok v aktualitách, že ide byť vymenený generálny riaditeľ, aby vytvoril ďalšie zásahové týmy, podotýkam, v národných parkoch. Čiže podotýkam, že bude vytvorených niekoľko desiatok miest v stálom pracovnom pomere. Budú ich musieť vystrojiť, vyzbrojiť bez miesta znalej príslušnosti k terénu, bez poľovne upotrebiteľných psov. Čiže zase sa stáva zásah výrazný do populácie medveďa absolútne, absolútne nefunkčný a jalový v podaní ministerstva životného prostredia. A posledná vec, ktorú žiadal niekoľkokrát ministerstvo, aby s Bruselom vošlo do jednania, čo sa týka udelenia druhovej výnimky z ochrany medveďa hnedého v Nature 2000, kde by bol medveď preklasifikovaný, lebo to je jediná možnosť,
aby sa celoplošne výrazným spôsobom zasiahlo do populácie, lebo eliminovať 100 kusov medveďa je nejaké, dá sa povedať, 10% prírastku, čo je absolútne, absolútne smiešne a nerieši nám to tie problémy, ktoré nám tu na rok vzniknú a oveľa, oveľa rozsiahlejšieho charakteru. Len viete, do Bruselu nemôže ísť človek, ktorý podpíše pre Slovensko Green Deal, o čom vás bude informovať generál Ševčík, aké dôsledky to budú mať na slovenské hospodárstvo, poľnohospodárstvo, ekonomiku a všetko s tým súvisiace, ale hlavne fixovanie finančných prostriedkov na plán obnovy a všetko s tým súvisiace. My sme pred 3 týždňami deklarovali, že chceme zvýrazniť národnú koalíciu na pôde slovenského parlamentu, pretože jednoducho sme trpeli v klube SNS absolútnou izoláciou, čo sa týka našich tém, s ktorými sme prišli do parlamentu a plniť vôľu našich voličov. Minulý týždeň sme doslova do písmena museli odísť z klubu pre ignoráciu absolútne vyhrážky, ktoré tu boli. V pondelok nám odvolali jedného z prednostov, teda jedného prvého a posledného prednostu, ktorý mala Národná koalícia, aj to, že nemali koho SNS-áci dať tuto pri Bratislave do Senca, tak skrátka toho nám odvolali bez udania dôvodu. A zlatým klincom programu bolo včerajšie odvolanie človeka, generálneho riaditeľa štátnej ochrany prírody, posledného garanta odbornosti v ochrane slovenskej prírody, pretože jednoducho odmietal plniť nezmyselné príkazy ministerstva v tom slova zmysle, akom boli diktované Tarabom a Kufovcami. Myslím si, že toto je absolútna konečná pre nás z toho hľadiska, že sme deklarovali súčinnosť vládou, deklarovali sme maximálnu súčinnosť s naplnením vládneho programu, všetko, čo s tým súvisí. Dostalo sa nám odozvy takej, že len počúvame odkazy od týchto dvoch, že sme nepotrební, že oni majú 76 aj bez nás, že skrátka nemusíme nejakým spôsobom tu existovať. Pán Taraba s Dankom to deklarujú dokonca, že v žiadnom prípade nepripustia otváranie koaličnej zmluvy. Bohužiaľ, vyústilo to k tomu, že my traja sme sa rozhodli. Teda keď nie sme potrební, nikto nemá záujem s nami rokovať ako s koaličným partnerom, ktorý, vravím ešte raz, deklaruje súdržnosť vládou s vládnym programom, a nechcú sa s nami debatovať, tak skrátka na tento tlak a dôvažok, že bol vyhodený posledný náš odborný pracovník, generálny riaditeľ štátnej ochrany Štefan Kysel, my sa dnes a zajtra nezúčastníme na rokovaní Národnej rady ani na jeho hlasovaní. Jednoducho je to nejakým spôsobom vytvorený tlak na nás, že nie, že my ukážeme serióznosť, my ukážeme konzistenciu, my ukážeme to, že sme slušní. Asi sa toto skrátka v slovenskej politike nenosí, je to považované za našu slabosť a tu nás už zahnali maximálne do krajnosti a do kúta. Dobré zmluvy robia dobrých priateľov, očakávame, že si skutočne s nami niekto sadne, prizve nás ku koaličnému stolu, minimálne spraví s nami memorandum o spolupráci a jednoducho spraví zadosť učinenie tomu, aby títo dvaja už prestali skutočne túto koalíciu rozbíjať, pretože my toto nebereme inak ako takto. Poprosím generála Ševčíka o vyjadrenie ohľadom toho Green Dealu, bude vás to veľmi zaujímať. Ďakujem. Budem krátky. Rád by som ťa opravil, mali sme 3 mŕtvych, nie 2 mŕtvych. Za Tarabu 2 mŕtvych. No. Vážení priatelia, to, že sme ukázali, že sme pevnou súčasťou koalície a sme ukotvení, tak to v nich vyvolali dojem, že už keď sme tam ukotvení, môžu na nás buď orať, alebo nás znemožňovať. Zobrali nám našu pôvodnú tému, s ktorou sme prišli do parlamentu, a to je ochrana vody, pôdy a lesa. Jediná cesta v tom čase bola ísť cez štátnu ochranu prírody, kde sme mali generálneho riaditeľa. A myslím si, že táto funkcia je naviazaná na ďalšie osoby, kde je veľké riziko, že tieto osoby budú musieť odísť z pozície, pričom ide o odborne zdatných ľudí, ktorí tam neprišli na nejaké teplé miestečka. Ďalšie veľké riziko je v tom, že pán minister podpísal Green Deal. Aj keď bolo odporúčanie vlády zdržať sa hlasovaní v parlamente, v Európskom,
Ale vtedy potrebovali dvoch ľudí na to, aby sa tento zákon schválil. A bola to rakúska ministerka životného prostredia, ktorá vyvolala vládnu krízu v Rakúsku. A tuším, že Rakúšania sa pokúšajú o anulovanie tohto podpisu na tomto zákone. Ďalej, tento Green Deal a vytváranie tých bezásahov na tých biotopoch je pre Slovensko dosť nebezpečný, pretože nám obmedzí prácu v lese, pričom Slovensko je agrárno-lesnická krajina, má takú povahu, to znamená, že naši predkovia pracovali v lesoch, lesy ich živili a takisto poľnohospodárska pôda. Takže vytváranie takýchto biotopov bude pre nás také obmedzujúce, tak ako všetko nás Európska únia obmedzuje a chce u nás vytvoriť nejakú závislosť, čo sa týka potravinovej sebestačnosti. Dobre vidíme, ako sa budujú obrovské logistické centra, hlavne túto pri Bratislave, okolo diaľnic, či je to Senec, či je to Sereď, alebo okolo Nového mesta nad Váhom. Takže takéto politikárčenie na túto tému je pre nás nepripustné, pretože sme sa myšli s jasným cieľom ochraniť vodu, pôdu, les ako nenahraditeľné dedičstvo našich predkov, ktoré musíme zveladiť a odovzdať našim deťom a vnukom. Dnes bola odovzdaná na Ústavný súd aj petícia, ktorú spísali právnici. Táto petícia vystihuje sťažnosti 62 sťažovateľov a je tam pripojené asi 15 000 podpisov, ktorá je proti baterkárni napríklad v Šuranoch. Túto tému by sme tiež mohli rozobrať, čo by nám toto prinášalo, ale je to na dlhšiu debatu, takže uvidíme, ako sa k tomu postaví vláda a Ústavný súd. My jednoznačne sme proti takýmto chemickým závodom na úrodnej pôde v blízkosti vodných tokov a ešte teda aj na spodných vodách, ktoré sú okrem Žitného ostrova a ktoré sú nenahraditeľným zdrojom vody pre naše Slovensko. Ďakujem. Vážené dámy a páni, Národná koalícia v našom zastúpení priniesla do parlamentu slušnosť, pracovitosť a odbornosť. Bohužiaľ, tá naša slušnosť, ústupčivosť v mnohých veciach a v personálnych otázkach začala byť vnímaná asi ako naša slabosť a preto možno vznikol dojem aj v klube SNS, že je možné likvidovať teda našich odborníkov, ktoré dala Národná koalícia k dispozícii rôznym rezortom a hlavne v prospech celej slovenskej spoločnosti. Takže tou našou neúčasťou na tomto dvojdňovom rokovaní v parlamente. Má to byť ako taký nejaký zvonček, ako nejaké memento, že to sú hodnoty, ktoré by mal vyznávať celý slovenský parlament a nie presadzovanie politiky cez lakte a nejaké tvrdé slova. Toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Jedna otázočka. Možno pár ľudia. Cítite sa ešte stále byť súčasťou vládnej koalície? Na to nadväzujem. Či existuje šansa na sedom období nejakom, aby ste jednoducho povedali, dosť bolo, ideme do opozície? Pozrite sa, toto je pre mňa až smiešná otázka. My v živote nemôžeme povedať, že ideme do opozície. Bojovali sme v celej kampani proti tejto opozícii, ktorá tu je, ktorá je proti Slovensku. Je tu za to, aby Slovensko sa zadlžilo, odozdali ho Bruselu, čiže my to v živote nepripustíme, ale zase nepripustíme ani diletantský prístup tu pána ministra životného prostredia k životnému prostrediu ako taký. Ja sa čudujem, že ste si nedoniesli pán minister Pukance. Ale jednoducho, pozrite sa, my sme sem prišli robiť prácu, ktorou nás poverili naši voliči. My sme do tohto zoskupenia SNS priniesli cez 110 000 hlasov, plus ešte nerátam hlasy čiastkové, ktoré boli ďalej v rámci tých 20 miest od 130 do 150. Boli sme v tomto zoskupení 4. Bolo s nami doslova do písmena jednané ako s užitočnými hlupákmi, napriek tomu, že sme rok deklarovali. A teraz poviem otvorene, možno niekto si bude myslieť, že sme Matovičovci. Nie, my sme rok vydržali. Po roku sme povedali a prejavili našu nespokojnosť. Žiaľ, nikto nás nepočúval. Nepočúval nám doteraz a sú voči nám vyvodzované praktiky, ktoré tu sú. Jednoducho, my sme prišli absolútne o všetko, čo sa týka záležitosti a dosahu akéhokoľvek.
a dobre zmluvy robia dobrých priateľov, už som to raz dneska povedal, to znamená, očakávame, že táto vláda a vládne strany s nami nejakým spôsobom začnú konečne komunikovať na úrovni partnera a nie len na úrovni užitočných hlupákov, ktorí tu budú stláčať tlačítka, ako sa im povie. Takže z mojej strany deklarácia je jasná, sme za dodržiavanie vládneho programu, konzistentný s vládou Roberta Fica, čo deklarujeme. Nikdy v živote sa nestane, že my traja prejdeme do opozície. Je to absolútne nezlúčiteľné s našimi osobnosťami, s našim programom, ani s ničím, čo s tým súvisí. Takže v tomto sa bať určite nemusíte. Ešte na doplnenie by som dodal, že čo sa týka odvolávania pani ministerky Šimkovičovej a pána ministra Súska, tak plne za nimi stojíme, pretože nie je dôvod na ich odvolanie a jednoznačne sú to ľudia na svojom mieste. Ale nehlasujete? Budeme hlasovať. Dneska, zajtra nehlasujeme. Tým pádom sa neotvorí schôd. Všetky? Jaburková aktuálita. Chcela som sa opýtať, že vy hovoríte teda o tých svojich požiadavkoch, ktoré máte smerom vládnej koalícii. Realita je ale taká, že vy ste prišli na kandidátke tej SNS. Čiže môžete žiadať tieto veci, keď vy ste neprišli ako koalícia, akože tú rovinu, že by ste boli ako keby štvrtý koaličný partner? Pozrite sa, my netrváme na štvrtom koaličnom partnerom, my sme povedali, inak je s nami spísané memorandum, nemáme problém. Pozrite si pána Tarabu Kufovcov, pozrite si Šinkovičovú, Kotlára, Michelku, pozrite si nás. Vidíte tam nejaký pomer slušnosti, respektíve dosahu, respektíve nejakej možnosti realizovania sa ako naplňania nášho programu strany alebo niečo obdobné? Vidíte tam niečo takéto? Povedzte mi, aké sú momentálne, v momentálnom stave, v akom sme, naše možnosti. Po vyhodení posledného človeka, dá sa povedať, ktorý robil ešte robotu, ktorý bol schopný robiť robotu, s ktorou sme prišli do tohto parlamentu. Som rád, že nemáte slovo. Nech sa páči. Ja vám vysvetľujem, že čo od nás očakávate. To bola rečnícka otázka. Ja možno teda nadviažem na kolegyňu, zase nie je právo mať svojich nominantov na nejakú funkciu, či toto je dostatočný dôvod, aby ste sa kvázi zbudili. Akým spôsobom dokážete presadzovať svoj program strany, akým spôsobom dokážete naplňať to, prečo vás ten volič do slovenského parlamentu dostal. Dneska sme v stave, že dáme nejaký zákon a v tom momente máme ohlas, no ale to ten minister s tým nesúhlasí, alebo ten minister s tým nesúhlasí. Kdežto my máme tu stáť ako užitoční hlupáčikovia a stlačať gombíky za všetko a potom počúvať zo svojich voličov bez toho, aby sme sa dohodli, vzniesli požiadavky, námietky. Neboli sme prizvaní absolútne, čo sa týka tvorby rozpočtu, reprezentoval celé toto zoskupenie pán Taraba. My sme chceli tiež, aby sa poľovníkom, rybárom, včelárom nejaké peniažky z rozpočtu uvoľnili, pretože desiatky rokov, dokonca v prípade poľovníkov a rybárov, je to stovka rokov organizovaného poľovníctva a rybárstva na Slovensku, ktorí jednoducho robia túto činnosť a robia to pre nás každého, pretože tá zver je majetkom nikoho, tá ryby sú majetkom nikoho a tie včely sú majetkom nikoho. Čiže my skutočne sme sem prišli presadzovať tú potravinovú sebestačnosť a všetko s tým súvisiace so záchranou vidieka. Green Deal je toho opakom. To budete vidieť, čo bude následovať. Vy ste sa minulý týždeň stretli s premiérom. Áno. Aké on vám dal garancie, keď po niekoľkých dňoch už hovoríte, že... Stretli sme sa s premiérom, to stretnutie bolo veľmi, veľmi dobré na vysokej úrovni. Pán premiér nás pochopil, dokonca vtedy povedal, že aj on urobil a bolo v obdobnej situácii ako my. A povedal, že bude rokovať s Andrejom Dankom o tom, aby jednoducho sa tu urobila nejaká vôľa dobrá, čo sa týka aj nášho prizývania na koaličnú radu a obdobne. Opakom je pravdu. V pondelok bol vyhodený posledný náš, dá sa povedať, odborník zo štátnej ochrany prírody, ktorý bol garantom toho, aby tá ochrana prírody bola skutočne odborná. Takže to, čo vám slúbil premiér. Pozrite sa, ja neviem, čo sa stalo. Ja reagujem na vzniknutú situáciu dneska a veľmi dobre viete, že jednoducho naozaj dneska sme v situácii, kde považujeme, že naša serióznosť je za slabosť vyhodnotená a tak je s nami jednané. To je asi všetko. A ešte teda, aby som chápal. Vy hovoríte, že momentálne nebudete spolupracovať s koalíciou, respektíve nebudete, budete vlastne plopať parlament. Ale ja neviem, čo je nepochopiteľné na tom, že toto gesto ukázalo jasne, že
deklarovali, že bez nás majú 76 a že nie je problém bez nás fungovať. My budeme ďalej podľa svojho vedomia a svedomia podporovať vládu Roberta Fica, programové vyhlásenie, a budeme ďalej konzistentní. Akurát dneska a zajtra neprídeme do parlamentu, jednoducho budeme robiť svoju činnosť v rámci svojich asistentov a svojich kancelárií tu, a to je všetko. Čo sa zmení v pondelok, len aby sme chápali. Čiže pozrite sa, čo sa zmení, to už není v našich rukách. Ďakujem vám veľmi pekne.